Ahoj, blíženci, ako sa máš? Vítaj na kanáli a pri tvojom čítaní Blíženec. Ideme sa spojiť s tvojimi energiami pre tieto dni. Pripomínam ti, že sú to všeobecné čítania, takže ťa poprosím, aby si vzal to, čo s tebou rezonuje a čo platí na tvoju situáciu. To, čo nie je jednoducho vypusti. Začnem tvoje čítanie odkazom od bohyň, tie nás budú viesť tvojou energiou. Nezabudni si pozrieť znamenie mesiaka a ascendent, blíženec, pretože vždy ukážu niečo viac, než to, čo sa k tebe môže dostať. Poďme sa pozrieť, čo nám hovoria. Už takmer sa otočila jedna, ktorá k nám chcela prehovoriť a je to Maeve. Hovorí nám o nebesiach a rytmoch. Cti si cykly svojho tela a úrovne energie a emócie, pretože sa môže stať, že mnohí z vás ste cítili určité zmeny nálad alebo dokonca rytmy, ktoré sprevádzajú to, čo sú samozrejme prirodzené fyzické stavy každého z nás. Prechádzame samozrejme cyklami, kde sa naše telo mení tak alebo onak a to môže tiež zvýšiť alebo znížiť naše úrovne energie. To isté platí o emóciách a treba si ich ctiť tak, ako prichádzajú, pretože nám samozrejme vždy niečo ukážu. Sme starší, zrelší, meníme sa a to je veľmi dobré a musíme tento cyklus sprevádzať ako všetky procesy. A toto je tá, ktorú som pre teba vytiahla, čo nie je nikto iný ako hojnosť, bohyňa prosperity, ktorá sa spája so všetkým, absolútne s vesmírom, ktorý na teba vyleje impozantnú hojnosť. Takže sa otvor a príjmi ju blíženec. Išla som povedať panna, okolo teba je energia panny. Panna. Muž, blíženec, poďme zistiť, čo nám hovoria sprievodcovia. Čo musíš vedieť? Čo musíš vedieť? Tá zostala vyzieť, tak som ju vytiahla. Nož, poďme sa pozrieť, čo musíš vedieť vzhľadom na to, čo môže prísť z tejto hojnosti, z tejto zmeny cyklu. Zmena cyklu ťa otvára aj veľkej transformácii, aj keď je to fyzický alebo energetický cyklus, pretože ťa spája so všetkým, s nekonečnosťou možností. Pozri, pôsobivé. Už vždy sú to všeobecné čítania, niekedy sa ťa to môže týkať, inokedy nie. Ty môžeš chcieť riešiť svoj konkrétny prípad a môžeš to so mnou urobiť bez problémov. Napíšeš mi na stránku, webová stránka je vždy tu vo videu, už ju poznáš naspamäť, vidíš ju tu, ale máš ju aj v pripnutom komentári svojho znamenia. Keď budeš chcieť, napíš mi a budeme v komunikácii. Páni, aké silné. Aby si mal so mnou osobné konzultácie, blíženec. Chcem urobiť tvoje čítanie. Nuž, 10 mincí, 7 mincí a kráľovná mečov. Čo ti mám povedať? Že tá hojnosť. 10 mincí, hojnosť. 7 mincí, hojnosť. Kráľovná mečov, spravodlivosť, poriadok. Tam si ty, energia vzduchu. No už vidím ťa silného. Trpezlivosť ťa urobila silnejším a vďaka tomu sa spájaš s autonómiou a milosťou, aby si uvedomil, že je čas vzdialiť sa od ľudí, ktorí ti bránili v tvojom vývoji. A tam aká náhoda začínaš zlatú éru, obdobie hojnosti. Ten, kto ti závidí alebo na teba žiarli, už pre teba nebude žiadnou prekažkou v ceste. Je čas sústrediť sa na kariéru, na prácu, na podnikanie, na remeslo, na tvoje každodenné úlohy. Je tu osoba, ktorá je v tvojom okolí a pozerá sa na teba. Samozrejme s milostným úmyslom, s úmyslom dvoriť sa ti, flirtovať s tebou, písať ti, spoznať ťa, hovoriť s tebou, koketovať, čo len chceš. Nech už tá osoba zamýšľa čokoľvek, je to veľmi dobré. Je to osoba, ktorá je v tomto momente k dispozícii, nemá záväzky, je slobodný, slobodná, alebo je rozvedený či rozvedená. Takže môžeš dôverovať tomu, čo ti táto osoba môže navrhnúť z hľadiska toho, čo je spojenie, samozrejme však. Môže sa stať, že už s touto osobou si a určite sa cítiš celkom pohodlne. Alebo pohodlne s ním či s ňou, pretože máš dobrý dialog, dobrú komunikáciu. Môže sa stať, že si s touto osobou píšeš cez siete, môže sa stať, že táto osoba s tebou komunikuje na úrovni práce a vznikne pekné priateľstvo, ktoré sa neskôr môže premeniť na milostný zväzok. Takže sa ti budú diať veľké veci v hojnosti aj v súvislosti so spojením s osobou, ktorá by zhodou okolností mohla byť zo vzdušného znamenia ako ty, blíženec, váhy, alebo by to mohol byť aj vodnár, alebo ascendent, alebo aj veľmi komunikatívna, veľmi zhovorčivá osoba, ktorá veľa vie, ktorá vie počítať, ktorá vie presvedčiť ľudí. Nie, dávaj pozor, mohlo by to byť niekto, kto dospúta pozornosť. Nuž, pretože tá osoba má o teba veľký záujem. Môže to byť šéfka, môže to byť osoba, ktorá sa na teba pozerá aj preto, aby ti navrhla niečo z pracovnej pozície. Šéfka, žena je to kráľovná mečov.
Nuž, pozri, tu máš dve karty, ktoré zodpovedajú peniazom, priamej hojnosti, kompenzácii, ktorá prichádza zo správnej práce. Preto tam cítim, že je tu osoba, ktorá ti ide oznámiť niečo, čo možno ani nevieš, ani nečakáš a povie ti: blahoželám ti k tomu, čo si urobil, prekonal si takúto záležitosť, preto máš kompenzáciu, alebo preto máš veľkú zmenu, alebo preto sa s tebou bude počítať na ďalší projekt, alebo preto ťa znova zavoláme, aby si sa vrátil do práce, alebo zostaneš v trvalom pracovnom pomere. Trpezlivosť ti prináša odmenu a hojnosť, ktorú si chcel, a je väčšia, než čakáš. Preto ti hovorí, že toto čakanie nevyplýva z toho, čo je netrpezlivosť, nepohodlie a úzkosť, ale vyplýva z toho, čo je potešenie z vedomia, že si to urobil dobre. Ten, kto musí byť presvedčená, že sa to stane, pretože si to urobil optimálne, si ty. Takže byť trpezlivý a prestať sa obávať je predcieňou veľkej odmeny. Využiť tento čas v miere, aké môžeš, ako čas oddychu, ako čas aktívneho odpočinku, môže byť. Pretože môžeš pokračovať v práci, ale nie si v tom tak ponorená a nečakáš na niečo z toho. Pretože už vieš, o čom hovorím. A začni plánovať ďalšie etapy toho, čo urobíš s tým, čo dostaneš, ale plánuj ich inak, pretože je to viac, než čakáš. Plánuj ich inak, buď opatrný so svojím časom a so svojimi peniazmi, ale plánuj. Áno, plánovať, organizovať sa a pozri, ísť trochu ďalej. Máš 10 mincí, čo chceš, aby som ti povedala. 10 mincí je karta, ktorá nám hovorí a zaručuje, že zabezpečuje všetku hojnosť, ktorú teraz potrebuješ. Robíš potrebné opatrenia na zaistenie svojej finančnej bezpečnosti svojich detí a blízkych a môžeš rozumne investovať do niečoho. Preto ti hovorím, aby si rozumne investoval svoj čas a svoje peniaze do niečoho, čo považuješ za veľmi výhodné. 10 pentaklov je tiež pevná štruktúra rodiny, páru, vzťahov, podnikania, spoločnosti či rodinného biznisu, ktorá prináša stabilitu a dlhodobú istotu do vášho života a spoločného budovania. Niečoho, na čo môže byť blíženec hrdý, niečoho, na čo by mohli byť rodičia, starí rodičia, predkovia blíženca hrdí, že blíženec sa k dnešnému dňu o to stará alebo koná spôsobom, ktorý ho naučili, že by mal konať alebo robiť, aby dostal túto veľkú hojnosť. Takže by boli na blíženca veľmi hrdí aj títo predkovia. Je to ako keby si vedel udržať tým pohromade a chceš nejakým spôsobom, tam máš 10 mincí. Môže sa stať, že si to ty, kto samozrejme nejakým spôsobom štruktúruje tento pevný systém, aby výhodne ponúkol hojnosť okoliu. Môže sa stať, že si to ty, kto buduje svoju firmu a kto čaká, že táto firma prinesie výnos, výsledok a dnes ťa život veľkolepo odmenuje. Môže sa stať, že sa rozšíriš, môže sa stať, že toto zopakuješ, že otvoríš pobočky, že sa rozšíriš v podnikaní, v klientoch, v surovinách. Prichádzajú dôležité veci, že prevezmeš zodpovednosť za niečo na ekonomickej úrovni inak. Nech je to akokoľvek, všetko, čo urobíš, urobíš aj na radu a po porade s osobou, ktorá vie. Kráľovná mečov, ak to nie je šéfka, ak to nie je tá osoba, ktorá čaká na tvoju milostnú dostupnosť, ktorá je blízko teba. Je to osoba výhodná v tomto momente, s ktorou budeš podpisovať papiere, uzatvárať obchody, podnikanie, dohody a budeš vyberať peniaze. Pretože niekedy nám 10 mincí hovorí, že sa dostane majetok, ktorý pochádza z dedičstva, alebo pochádza z rodiny, alebo pochádza z rodinného podniku. Takže sa priprav, pretože hojnosť tu vybuchne. Poďme sa pozrieť, čo nám hovoria teraz karty. Nuž, karta hviezda, karta 9 palíc. Priania blíženca sa stávajú realitou, ale tieto priania sa stávajú realitou aj preto, lebo meníš postoj k mnohým veciam. Pozri 5 mincí hlavne preto, že prechádzaš z 0 na 100. Takže čo to robí možným? Že zmeníš svoj postoj, uvidíš, ako ti život stavia do cesty určité záležitosti, ktoré sa javia ako problémy, prekažky a ty si automaticky pomyslíš, nie, toto ja znášať nebudem, ja si toto nezaslúžim, zaslúžim si 10 mincí, ja si nezaslúžim nedostatok, ani chudobu, ani absenciu, ani to, aby sa mi nevenovala pozornosť, alebo aby sa so mnou v práci nepočítalo, alebo aby sa mnou nezaoberala osoba. Ja si zaslúžim všetko. Takže budem hovoriť, klopať na dvere, prosiť o pomoc, hľadať, ako osobne napredovať, ale môj život sa od dneška zmení.
Môžem ti zaručiť, že hviezda osvetľuje tvoju cestu a spája ťa so splnenými prianiami, spája ťa so zázrakmi, spája ťa so zdravím, spája ťa s inšpiráciou a navyše robí veci plynulými. Čo plynie? Tvoja ekonomika, tvoje vzťahy, osoba, o ktorú máš záujem, práca, klienti, všetko, čo som ti povedala predtým a tiež tvoja inšpirácia. Ukazuješ sa sebavedomejšie, ako keby si sa rozvíjal však z miesta, ktoré je slobodou a istotou, kde sa môžeš vyjadrovať v cykloch a rytmoch a predovšetkým sa zosúľaďujú s tvojou prosperitou. Nech sa stane čokoľvek, karta hviezda ťa spája s niečím, čo bude pôsobiť liečivo. Spájaš sa s niekým, kto ťa sprevádza. Veľmi cítim prítomnosť ženy po tvojom boku a nemusí to byť nutne osoba, o ktorú máš záujem, to nie. V tomto prípade je to osoba, ktorá ťa sprevádza v tvojom osobnom raste, v tvojom profesionálnom raste. Môže to byť od toho, čo je rada, alebo áno, v tomto prípade je to rada, je to podpora vedieť, že táto osoba je s tebou. Môže to byť osoba v znamení vodnára pre teba, a už som ti to hovorila predtým, veľmi dôležitá vzdušná osoba pre teba. Spoľahnúť sa na túto osobu môže byť pre teba mimoriadne liečivé. Možno aj v rámci rodiny, môže to byť dcéra v znamení blížencov, je v tejto karte 10 mincí. Pretože robí tvoj život lepším, že táto osoba je s tebou. 9 palíc, karta hraníc, odhodlania, byť v strehu. Vieš, že veci začínaš vidieť, že sa riešia, začínaš uvoľňovať stres, nie je tu toľko mentálnych obav, takže začínaš relaxovať a poľavovať. Si v hviezde ukazuješ sa transparentne, ale to neznamená, že budeš zraniteľný a neopatrný. V strehu pred možnými situáciami, ktoré sa vyskytnú, o ktorých máš pocit, že by ti mohli škodiť, či už ide o ľudí alebo situácie. Už máš skúsenosti, nič a nikto ťa nezastaví, nič a nikto nebude môcť zabrániť tomu, aby to, čo má prísť do tvojho života, prišlo a nič a nikto ťa nevráti do tejto situácie nedostatku, chudoby, nestability. To ti môžem zaručiť. Poďme sa pozrieť, čo nám povedia teraz. Plnia sa finančné zázraky pre blížencov. Poďme sa pozrieť, čo nám hovoria víry. Spájame sa s energiou moci. Použij schopnosti na vyriešenie tejto situácie. Ty to dokážeš, ty máš moc. Aké silné. Ty môžeš byť ten, kto riadi skupinové situácie, pracovné situácie, ktoré musíš urobiť. Čo je riešiteľné v rámci toho, čo vieš urobiť pre seba, pre iných v rodine. Ty máš moc vyriešiť túto záležitosť, ale pamätaj, že toto môžeš urobiť, vyriešiš to pre seba a tiež pre iných ľudí. Takže dôveruj, dekretuj, pretože hojnosť, ktorá prichádza pre teba, sa dobrým spôsobom odráža aj na iných ľuďoch. Poďme dôverovať a dekretovať, že aj rodina blížencov vybuchne hojnosťou, vybuchne peniazmi. Takže poďme dôverovať a dekretovať.